Košík nám tam sadol na výbornú, zatiaľ to máme všetko pekne rozbehnuté, už len poslednú vodu dopredu. Ak sme usekli vodu, ešte neviem, skúsime trošku Košíka ponárať, aby sme znova chytili vodu a poslali dopredu. A už sa deje, nedeje. Otvoriť ventil, otvor, aby ti vyšplechla voda, aby sme videli, či nám ide. Dobre, pošlite dopredu. Máme to už ekvote. Tak trošku sa trápime. Ide nám to podstáva. Ide nám to tam, ide, ja tam nevidím dopredu. Či ešte skúsime raz naraziť a pošleme ho dopredu. Napojme. Otvorme ventil. Otvor ventil, otvor ho veľa, otvor ho. Pridaj. Potlesky to zaslúži, babi bojovali, čo to dalo.